Rally sa na Slovensku opäť po dlhšej pauze rozbehla vo Vranove. Sice nie najvyšší šampionát, ale iba slovenský rally pohár a seriál MRC, ale na svoje si prišli aj účastníci voľného pohára. Pre takmer 70 prihlásených pripravil organizátor štvoricu dobre známych tratí na Banskom a Dargove. Z nich sa po organizačnom chaose odjazdili napokon iba 3, čo bola veľká škoda. Absolútne víťazstvo si zo 4. rally Vranov 2021 po veľmi peknom výkone odviezla posádka Luna Racing týmu Roman Popovič, Matúš Lejko, jazdiaca na Škode Fabia R5. Sám som prekopený a aj zároveň rád, samozrejme, hej, takže my si to užili, ako tak sú tu iní strelci, iní borci, pred nimi klobúk dole, takže ako ja som sa aj tak tváril, myslel, že mi teda naložia. Pôvodne síce druhé miesto v cieli patrilo posádke Ondrej Belovič, no po úprave výsledkov sa z druhej priečky nakoniec tešila dvojica Dominik Benček a Radovan Plichta. Je to bedňa a pre nás asi maximálny výsledok dneska, čo sme mohli zrobiť v takej konkurencii a s takým autom. Ocenenia za tretie miesto rovnako až po úprave výsledkov si z Vranova nakoniec odviezla posádka L-Racing týmu Maroš Kysucký a Peter Buschbacher, pričom si zároveň táto dvojica odviezla aj prvenstvo v rámci slovenského rally pohára. Zajazdili sme si fajn, aj ten Dargout, keď sa to teda šlo, bolo to rýchle, ale pekné, spokojný. Vyhrali sme celkovo SR5. Slovenská rally sezóna bude pokračovať v októbri v Košiciach.